A pritom vieš, že ide vo svete, keby Čavo hral, tak dneska má strašné milióny na účte a proste si len užíva dôchodok. Ale tu na ten šport, to, ja ani neviem, kto to by malo byť tak, že ten človek má zásluhy za to, že reprezentoval krajinu, dosahoval výsledky a má nárok na to, aby odpočíval ďalej, lebo to telo proste dostáva úplne ináč zabrať. To bolo hlavne ten úspech, ktorý som zažil v futbale. Ja by som si nevedel predstaviť nehrať futbal, čo aj som hneď začal, aj keď som nemal, ale odpútať vás od niečoho, čo milujete, je veľmi náročné. Potom prišlo, čo prišlo. Koľkokrát strácaš čas nad niečím, čo vrátiť sa nedá, čo zmeniť sa nedá, a niečo ti uteká. Možno, že na prvých 5 minút som si to ako keby dával zázor. Pretože to nebolo také jednoduché, lebo jedna rána už prišla akože predtým. Pozeráme na to, čo mohlo byť. Pozeráme na to, čo sme mohli mať. Vtedy som si uvedomil, že musím zmeniť niektoré veci a vysvetliť všetkým ľuďom a hráčom to, že vlastne bublina, vypnú sa reflektory a vtedy prichádza absolútne iný život. Tak jak chceš, chceme vrátiť čas. Proste snažím sa pozbierať v každom smere. Tu? Milovník. Chceš vykričať si hlas, s nervami strácaš čas, lebo nevnímaš prítomnosť, ktorá tu je. Ja práve na Martinovom príbehu vidím, čo šport môže dať človeku a pre mňa je to jeden veľký hrdina bez toho hľadu na to, že možno nie je držiteľ olympijské medaily, ale to, čo prekonal, to, čo športe ukázal, bojovnosť, takú vytrvalosť, to je príklad pre všetkých.